Dobre, takže pokračujeme. Ďalšie video sa týka výživy. Výživy je dôležité si uvedomiť, že ľudské telo je živý organizmus, preto to, čo mu najviac prospieva, čo je najprospešnejšie práve pre ľudské telo, pre moje, pre vaše, pre každého živého človeka je to, že bude jesť živé veci alebo živé potraviny. To znamená, že bude jesť hodne zeleniny, že bude jesť hodne ovocia, že bude jesť vajíčka. A tieto veci sa bude snažiť jesť v neupravenej forme, to znamená nie zavárané, nie sterilizované, nie sušené, jednoducho živé veci. Živé jablká, živú papriku, živé paradajky, živé veci. Vajíčka môže byť varené, nie každému chutia surové, ja to takisto moc nemusím. Takže živé veci. Čo sa týka jedálnička alebo rozvrhnutia stravy, tak ja som na sebe odskúšal, že je dôležité jesť, napriek tomu, že celý život som jedol 5, 6, 7, 8 krát denne, dokonca 3 večere, 4 večere, ešte o polnoci 5, že fakt je veľmi dôležité jesť systematicky a úplne stačia 3 jedlá denne. Ráno, na obed a večer. Naši predkovia dlhé tisícročia tak jedli a teraz je to len výsledkom nejakých mainstreamových diét a nejakých tlačeníc zo západu, že jednoducho jedzte každé 2-3 hodiny, robte si zo svojho tela zabavný park, keď ste hladní, tak sa najedzte. Je to všetko len výsledok nášho nezdravého životného štýlu, že sme jednoducho stále hladní alebo stále musíme niečo jesť. Takže dôležitý bod tu je 3 krát denne. Ráno, okrem tej vody, som spomenul o videu vyššie, okrem tej vody, potom jak sa napijete horúcej vody, tak je dôležité naraňajkovať sa tak, aby ste vydržali s energiou, alebo aby ste vydržali, čo sa týka pocitu hladu do obedu. Je mi dôležité, pretože telo, keď ráno vstane, tak ešte stále sa detoxikuje, čistí. Je dôležité na ráno jesť len živé veci, ako som už spomínal, len živé veci. Potom príde obed a na obed by ste mali jesť takisto aj okrem tých živých vecí aj veľa bielkovín. To znamená nejaké vajíčka, rybu, tuniaka. Vo všeobecnosti ku každému jedlu by ste mali jesť živé veci, to znamená ovocie alebo zeleninu a snažiť sa vyhnúť sacharidom, škrobom, uhlohydrátom, pečivu, proste prílohám akéhokoľvek druhu. Samozrejme ide to pomaly, postupne, hej. Môžete začať tými raňajkami, ostatok, zbytok dňa necháte rovnaký, potom postupne upravíte obed a tak ďalej. Dobre, takže raňajky vieme, obed vieme, ďalšia večera by mala byť ľahšia ako obed a je dôležité vedieť tiež, že telo počas spánku nespaluje ani jednoducho netrávi tie živiny, ktoré sú v žalúdku, preto by ste mali jesť maximálne 3 hodiny predtým, ako pôjdete spať. A vo všeobecnosti k tomu sa dostaneme ešte neskôr prečo, ale nemali by ste jesť už po 8 hodine, hej? Maximum 8 hodín alebo okolo 8 a viac už nie, pretože telo počas noci nespaluje a môže sa stať, že to, čo dáte do seba, ono to ostane v žalúdku, pretože niektoré potraviny sa trávia aj 3 hodiny aj viac. Je možné, že jednoducho ráno sa človek zobudí ešte viac unavenejší, ako išiel spať a môže to byť práve preto, že išiel spať s poloplným žalúdkom a ten poloplný žalúdok mu ostal aj ráno. Takže toľko, čo sa týka výživy. Inak nepotrebujete žiadne umelé multivitamíny z lekárne a podobné veci. Jednoducho dajte si záležať na tých čerstvých a živých potravinách. To je základ.